Po prevalení kauzy priklepnutia jedinej dotácie ministrom Budajom na recyklačnú linku pre rodinnú firmu ministra Vlčana sú na svete ďalšie pochybnosti o transparentnosti a klientelizme či tolerovaní nezákonnosti zo strany ministra Budaja práve v spojitosti s touto skládkou. Vynorili sa skutočnosti, ktoré poukazujú na to, že dotácia nie je jediným problémom tejto skládky. Prenikli k nám informácie, že práve táto skládka údajne nemá v súlade so zákonom a najmä v správnej výške tvorenú tzv. Účelovú finančnú rezervu na rekultiváciu po ukončení činnosti. Tú, ktorú musí vytvárať každá skládka z každej uloženej tony odpadu, aby na konci svojej životnosti mala peniaze na svoje uzatvorenie a rekultiváciu. Ak by takáto firma skrachovala, túto rezervu by mohla prevziať práve obec a mala by ju použiť na správne a ekologické uzatvorenie skládky. A práve sekera v tejto rezerve, ktorá sa odváza do štátnej pokladnice, sa má údajne hýbať v 100 000 eur. Pýtame sa teda, bola doposiaľ táto rezerva vytváraná správne, v dostatočnej výške, alebo len formálne? Boli poplatky obci Iža za skládkovanie odvádzané zo strany Vlčanovej firmy správne? Druhým problémom je, že podľa informácií miestnych je samotná skládka už presypaná. To znamená, že sa na ňu ukladá odpad nad jej kapacitu. Je schopná Slovenská inšpekcia životného prostredia, patriaca pod ministerstvo životného prostredia, vykonať naozajstnú a objektívnu kontrolu tejto skládky a jej zameranie? Alebo sa necháva opiť rožkom zo strany ministra Vlčana a Budaj nad tým bohorovne privrie oči? Tretím a veľmi závažným zistením je, že sa z tejto skládky podľa všetkého neoprávnene a opakovane vypúšťa priesaková voda. Občania Iže nám k tomu poskytli aj video, ktoré zachytáva nelegálne vypúšťanie vody zo skládky a môžete ho práve vidieť na obrazovke. Môžeme sa teda domnievať, že dohľad nad touto skládkou, ktorý vykonáva Budajové ministerstvo a podriadené inštitúcie, bol čisto stranícky a formálny? Ja sám som sa na základe získaných skutočností rozhodol v zmysle zákona o slobodnom prístupe k informáciám opýtať Slovenskej inšpekcie životného prostredia na predmetné skutočnosti a zistenia. Budem sa pýtať aj na samotný proces EIA. Som zvedavý, aké odpovede obdržím a či inšpekcia začne konať. Nemusíme však čakať na výsledky. Prešlapov, za ktoré mal minister Budaj už dávno patriť do politickej minulosti, je množstvo. Nesmieme zabudnúť na zazmluvnenie právnych služieb Hegerovho dvorného advokáta Miškoviča, pochybné financovanie občianskych združení napojených na Budaja, kauzu rieky Slaná, kauzu Podhajska, škandalozne zastavenie sanácie v rakúnskej skládky a ostatných 13 lokalít v celkovej sume 61 miliónov eur, zbabraný program obnovy rodinných domov z plánu obnovy, netransparentné rozdelenie 16 miliónov na rozvoj národných parkov, nezvládnutú reformu národných parkov, povolenie výstavby hotela v Demenovskej doline, chaos v odpadovej legislatíve pre samosprávy, nepodporenie Slovalka a mnohé ďalšie prešlapy. Budaj aj so svojou partiou by už dávno mali byť minulosťou. Všetky tieto pochybenia bude určite treba preveriť. A vy, pán poverený minister Budaj, nemyslíte si, že nastal čas nasledovať svojich kolegov Vlčana a Káčera a vrátiť pani prezidentke poverenie na vedenie rezortu životného prostredia? Lebo ja si myslím, že áno.